Čaute ľudia, pri novom Pokémon openingu spolu s kolegom so Samom. Čaute ľudia! Dneska si otvoríme tento veľký Elite Trainer box. Ako môžete vidieť. A ešte plus tento japonský balíček. A budeme, čo nám to sa dobre padne. A ideme si to otvoriť. Tak zoberieme si to. Načrtneme si to. Počkajte. Tak, máme. Ja vám to dám takto, aby ste to videli. Takto. Zabalovanie. Dáme to. OK. Takže ideme na to. Dáme takto. Aby ste to lepšie videli. Takže ideme na to, jak sa to otvára. Ja, no sa to takto otvára, ľudia. Tak to potom netreba. Je to moc veľký zoom, ľudia. Tak, áno. OK, takže to si dáme na bok. Máme tu túto knižku, to som videl. Tu máme všetko proste, aké karty tu padajú. Vidíte nejaké pravidlá tomu, takže dáme šup. Dáme na bok. Tuto môžeme vyhodiť, ľudia, že nič tu není. Dobre, ideme sa na toto pozrieť. Takže ideme na to. Ľudia. OK. Vidíte ľudia, že čo tu máme? Ok, takže vyberieme si najprv kocky. To je v tej hre. Potom tu máme nejaké coiny. To neviem, čo to je. To nezaujíma. Vyberieme si toto. Opa. Ako vidíte ľudia, máme tu kartičky. Neviem, že čomu to je ľudia. Ok, to sú nejaké hracie karty. Ako vidíte. OK, tu máme Energy, 45 balíčkov Energy, ako kariet. Potom otvoríme. Máme tu prémiovú kartu, čo z toho setu padá. Dáme na stranu. Strašne pekná. Ale je strašne pekná, ľudia. Máme tu kódik, ktorý ukážeme. To si uhádne posledné 3 čísla, je to jeho. OK, takže máme tu fólie a obaly na karty z tejto edícii. Dáme na stranu. A máme tu 9 booster balíčkov Shovel Fave. Takže ideme na to. OK ľudia, takže ideme na to a otvárame si prvý balíček. Takto to otvoríme. Opa. Kartrik, ja padnem. Nie! Dobre ľudia, napravíme to rýchlo. OK, takže ideme na to. Máme tu Sneasel, Eevee, Dusclops, Trénerka, Power Glass, OK, Crobat, Iron Mod, OK, ďalšia trénerka, Coalescence, Fraxur, nejaká holo. Máme tu potom Tapu Balu. Posledná karta bude Energy. Dobre. Aha, počkajte. Aha, dobre. Zle som to máme zamiešať, prepáčte ľudia. Takže na ďalší balíček. Dajte. Balia prostý. OK. Horsey, Fraxur, Sneasel, Varum, Academy Night Trainer, Weevil, Night Stretch Trainer, Varum, OK, Tapu Balu, Tuskonoi a Energy. To je zase kód. Dáme na stranu, ideme mať ešte balíček. OK. Mewtwo, Zubat, Drowsy, Absol, Xeroxigmations, trénerka, Kirnel, ďalšia trénerka. Ľudia, Dangerous Laser Trainer, OK. Yes, to dáme na stranu. Kyrian znova, Zora Park, Energy.
Kto by chcel, tu máte kódik, rád prispiejem, niekomu do to ešte hrá. Keď zoberieme si ďalší balíček. Celkom dobrá karta nám padla. V tejto edícii padajú karty hodnoty 20 až 60 eur. Teraz som sa dohodol s kolegom, že mu dám jeden balíček a keď mi tam padne karta za 60 eur, tak ja neviem, čo sa bude spraviť. My vymeniť za futbalový balíček. Ideme Axel, Beaver, Handor, Sidra, Geneset, Binding Mochi, Trainer, Galvantula, Drowsy, Joltik. Yes, keď nová. Mám tu energy vodné a mám tu kódik. Takže tak. Počkejte, zase to. OK, ľudia. Ideme na to. Takže Joltik, Sidra, Varum, Handon, už predbieham, Weevil, Nightstretch Trainer, Jessening, Eevee, Holo, Zubat, Koperiak, Energy a to máte kód. Na ďalšie. Eevee, Krogang, Stuffle, Zubat, Powerglass Energy. Teda tréner tohto je aj zlatá trénerka, ktorá hodnota 60 eur ľudia. Iron Mode, trénerka Cassiopeia, Sylveon, Decidueye, Haxorus, Energy, nejaké zvláštne. A to máte kódik. Ľudia, máme tu posledné dva balíky, preto ešte kolega otvorí ten posledný. A potom ideme na futbalové. Padne tu tá karta 20 eur, prosím. OK. Horsey, Sufant, Zubat, Eevee, Galvantula, Academy Night Trainer, Kirum, Duskor, X, ďalšia X-ka, yes. Od Basic Energy a kódik to chce. Už ideme na posledný balíček, plus ešte máme japonský ľudia. Necháme na záver. Kde to je ľudia? Nemôžem to nájsť. To je jedno. Čakajte si za to budem pomôcť. OK. Ideme na to. OK. Inkai, Joltik, Handur, Zora, Hypno, Academy Night, Kirum, Genesis, Zorak, Cecilia a Energy Basic. Až to máte kódik. OK, ľudia, potom robíme promenádu tých najlepších kariet. Teraz ide kolega. Takže ľudia, ideme si otvoriť posledný balíček z Pokémon. Drowsy, Sidra, Dartrix, Tisku, Crobat, Trenérka, Weavile, Varum, Yetval, Ursaluna a Energy. Máte kódik a pokračujeme ďalej. Ľudia, sme tu, ideme si otvoriť posledný Pokémon balíček v tomto videu. Potom ideme na futbalové balíčky, ako vidíte. Takže ideme na to. Dáme japonský. Ten pocit, keď japonské balíčky otváráte, ľudia. Prosím, tam je dobrá karta, prosím. OK, to ja si tuším, že trénerka, ľudia. Potom ja to neviem. Je full artová, ľudia, OK. Neviem.
A to je všetko, ľudia. Ľudia, ako vidíte, padla nám Fullartová. Ľudia, som vedel, keď som to kupoval, že to bude dobrý balíček, ľudia. Dáme do medzi najlepšie karty. Dáme na kopku. Ideme na futbalové karty. Ľudia, máme tu futbalový balíček. Ideme na to. OK. Prečo ťa obrácené? OK, máme tu Štefana. Nejaké Leverkusen. Jonas. Maeda. Zas nejaký ten istý klub. Gonzalo. Rius Football. OK. Yamal. Lamine Yamal. Barcelona. OK. Benjamin Pavard. Gabriel Martinelli. Podpísaná karta. Podpísaná. A Manchester United? Manchester United. Marcus Rashford. OK. A máme tu posledné dve. Dávam to takto, dám. Opa. Máme takéto. Tak teraz predám slovo kolegovi. Takže ľudia, ideme si otvoriť týchto 9 pekov a dúfajte, či nám niečo dobre padne. Balíček prvý je číslo 1. Juventus, Locatelli, Stuttgart, Milot, Manchester City, Alvarez, Jakerdart, Bayern Mníchov, Müller, potom tu máme Raum, Romero, Fulkrug, Liverpool a Luis Diaz. Máme tu Real Madrid. Opa. Čakajte. Toto pretočím. A je to Endrick, mladý talent z Real Madrid. Manchester City a Coke. To sa tiež zaujímavá karta. Ideme na ďalší balíček. Chelsea, Chilwell, Freifort, Timber, Bayern Mníchov zase, Kimmich, Manchester United, Garnacho. Dostala dosť dobrá karta. Konate, Gundogan za FC Barcelonu, Alexander Arnold. Za Liverpool, Kivior, Real Madrid, ľudia. Takto si to pretočíme, aby sme nevedeli. Tuďaša, Tochanemi. Vynikajúca karta a dobrý hráč. Potom tu máme Vintage Vibes Legend, Ashley Cole za Chelsea a AC Milan. Máme ďalší balíček. Mohli by sme mať taký balíček, kde sú samé dobré karty. Takže mohlo by sa pošťastiť. Chelsea zase, Fernandes, City, Ake, Aston Villa, Konsa, Bayern Mníchov, Davis, AC Milan, Tomori, Sabitzer, potom Davis, Klostermine, zase máme tu Real Madrid, je to Rodrigo. Potom máme tu brazilského Ronalda, Vintage Legends Vibes. To sa v pohode karta, keď hral za PSV, takže zatiaľ to je v pohode. Potom tu máme Bayern Mníchov, tiež dobrá karta, to máme, neviem meno, pardon, máme tu ešte Ferguson. Dobre, ideme na ďalší balíček. To dobre odpadlo. Logo. Bayern Mníchov, Xhaka, Stuttgart, Chabot, Atletico Madrid, Morata, Rangers, McCausland, PSV, Tillman, potom tu máme Gomez, Zaganni, Richarlison,
Vintage Vibe Cannavaro. Zase tu máme Real Madrid, ľudia. A Brahim Diaz. A máme tu ešte mladý talent Rico Lewis. Ešte máme 5 balíkov. Dúfajte, že budú niečo dobré. A Barcelonu tu máme. Chelsea Gusto, Juventus Luis, Tolisso, Bayern Mníchov opäť, Kimmich, to už mali, Manchester United, Alejandro Garnacho zase, Udogi, Vecchino, Gabriel Jesus, Manchester United, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, keď hral za Manchester United, Vintage Vibes Legend. Vynikajúca karta a teraz tu máme Frankie de Jong za Barcelona, Stuttgart a ešte tu máme Roberto. Pokračujeme ďalej. Leverkusen, Hoffman, Celtic, Maeda, to sme už mali, Porto, Varela, Atalanta, Kopners, Aston Villa, Martinez, Emiliano, Šeško, Werner, Martinelli, Chelsea, Zola, docela v pohode futbalista, Tottenham a máme tu ďalšiu podpísanú kartu Vicario, Borussia Dortmund a Salzburg. Toto je predposledný balíček, dúfajte niečo dobré. Feyenoord, Getulanda, Juventus, Di Gregoria, Salzburg, Pavlović, Porto, Verdel, Atalanta, Gmisti, Danilo, Robertson, Timber, Chelsea, Ashley Cole zase, PSV, podpísaná karta a McGregor a ešte Olympian. Okrem toho Ronalda nám až tak neskoro nepadlo. Feyenoord, Pulov, Porto, Pepe, fejkový, Atalanta, De Ketelere, Aston Villa, Bailey, Rafinha, Bradley, Gabriel, Ibrahimovič. Zase Vintage Vibes Legend. Aké máme šťastie na tie karty. Máme tu dobrú kartu. Zakrieme meno. Leverkusen, Frimpong. OK, dobrá karta, zase podpísaná. Aha, táto karta. Mbappé, táto zlatá verzia. Juventus. Vynikajúca karta. Posledný balíček, ľudia. Už vidím Chelsea, to nie dobre. Leverkusen, Andrik, Chelsea, Kovil, Juventus, Kostič, AC Milano, Magnan, môže byť dobrý, Edwards, Vitinha, tam som už trošku preskočil, Dani Olmo, Bisua, Real Madrid. Nechajme si na koniec. Máme tu potom túto kartu David Hancho, Slováka máme, potom James a posledné dve karty. Manchester United poďme. Katona. Tak. Trophy Titan. Vini Junior. Aspoň jedna dobrá karta. Tak ľudia, to je všetko a o chvíľu sa vraciam. Ľudia, a ešte som vám nepovedal, že som si kúpil 11 balíčkov a jeden som tam otvoril a takéto karty fajnové nám padli. Takže hlavne táto Bellingham, dvaja Bellingovia v jednom mi padli, vynikajúce karty. Ľudia, to pri koncom videu
konci videa. Dneska si ideme robiť promenadu do najlepších kariet. Začíname. Okidoki EX-ka. Vidíte? Krásna. Potom Fezan DPT EX-ka. Máme tu trénerku. Dangerous Laser. A máme tu ešte japonskú, artovú. Neviem, či to je full artová, alebo artová, alebo tuto dole dačo píše. Vidíte? Takže neviem, ľudia. No, ja vám dám ku každej karte cenu. Takže napríklad táto japonská, tu vám vybehne cena za chvíľku. Tu vám dám tiež cenu tejto karty. Tam mám aj tejto karty cenu. Plus ešte tejto karty cenu. Takže dnešného videa by to bolo všetko, ľudia. Takže dúfam, že keď sa vám páčilo video, nezabudnite dať like a odber, takže ja sa s vami učíme. Takže čaute.